V dnešnom videu si ukážeme 5 najkrajších miest mesta Liptovský Mikuláš. 5. miesto námestie Osloboditeľov Centrum. Námestie Osloboditeľov je srdcom Liptovského Mikuláša, kde sa stretáva história s moderným životom mesta. Dominujú mu historické budovy a fontány, ktoré vytvárajú príjemnú atmosféru pre obyvateľov aj návštevníkov. Pravidelne sa tu konajú kultúrne podujatia, trhy a festivaly, ktoré oživujú námestie počas celého roka. Okolie námestia je plné kaviarní, reštaurácií a obchodov, čo z neho robí obľúbené miesto stretávania a oddychu. Námestie je ideálnym východiskovým bodom na objavovanie ďalších krás mesta. 4. miesto Kostol svätého Mikuláša. Kostol svätého Mikuláša v Liptovskom Mikuláši je impozantnou historickou stavbou, ktorá dominuje panoráme mesta a nesie bohatú duchovnú tradíciu. Jeho architektúra kombinuje gotické a barokové prvky, ktoré fascinujú návštevníkov svojou krásou a detailami. Interiér kostola zdobia umelecké diela a starobilé oltáre, ktoré vytvárajú atmosféru pokoja a úcty. Kostol je nielen miestom bohoslúžieb, ale aj kultúrnych podujatí a koncertov, ktoré oživujú život komunity. Okolie kostola ponúka pokojné zákutia a miesta na oddych v srdci mesta. 3. miesto Múzeum Janka Kráľa. Múzeum Janka Kráľa v Liptovskom Mikuláši je významným kultúrnym centrom, ktoré dokumentuje vyše 700-ročnú históriu mesta. Nachádza sa v historických priestoroch prvého stoličného domu a Strausovského domu na námestí Osloboditeľov. Expozícia kapitoly z historického mesta zahŕňa rôzne tematické okruhy, od stredoveku až po obdobie druhej svetovej vojny. Medzi najzaujímavejšie časti patrí Janošiková mučiareň, ktorá dokumentuje súdny proces s legendárnym zbojníkom Jurajom Janošikom. Múzeum tiež ponúka pohľad do života významných osobností, ako boli Janko Král, Aurel Stodola a Eduard Penkala. 2. miesto Liptovská galéria Petra Michala Bohuňa. Liptovská galéria Petra Michala Bohuňa v Liptovskom Mikuláši je jednou z najstarších galérií na Slovensku. Založená v roku 1955. Nachádza sa v historickej budove, kde v 19. storočí pôsobil ako učiteľ samotný Peter Michal Bohuň, významný slovenský maliar. Galéria spravuje rozsiahly zbierkový fond s viac ako 5000 dielami, ktoré sú rozdelené do 5 stálych expozícií. Medzi najvýznamnejšie patrí Bohuňová sieň, ktorá prezentuje jeho portréty a diela z obdobia národného obrodenia. Okrem stálych expozícií galéria pravidelne organizuje krátkodobé výstavy súčasného umenia, čím poskytuje návštevníkom široký pohľad na vývoj slovenského výtvarného umenia. 1. miesto Synagóga Liptovský Mikuláš. Synagóga v Liptovskom Mikuláši je významnou pamiatkou židovskej kultúry a architektúry v regióne. Postavená bola v 19. storočí a jej unikátny vzhľad láka návštevníkov z celého okolia. Počas svojej histórie slúžila ako miesto bohoslúžieb aj komunitných stretnutí. Dnes je synagóga miestom kultúrnych podujatí a výstav, ktoré pripomínajú bohatú históriu židovskej komunity. Jej zachovanie je dôležité pre uchovanie historického dedičstva mesta.